Čaute priatelia, vítajte späť na mojom kanále. Dnes vám ukážem jedno zaujímavé video a predstavím vám výborný malý zosilovač lampový Angle Iron Ball SE2 Cina. Je to malá verzia veľkého Iron Ballu a ja som si ju dokázal prepojiť s mojím fraktálom, nakoľko tento Angle má zozadu MIDI vstup. Naplno využíva možnosti fraktálu, všetky krabičky, ktoré v ňom sú, či už sú to efekty pred zosilovačom ako drive, kompresor, rôzne equalizery, Wah pedál, volume pedál, takisto aj za zosilovačom. A tam dávame väčšinou tie modulačné efekty, chorus, flanger, phaser, delay, reverb a tak ďalej. Takže ja využívam všetky efekty z fraktálu a z lampového zosilovaču Angle využívam iba čistý kanál a kanál 2, čo je vlastne skreslený kanál gain. Poďme si povedať niečo viacej o tomto Angle. Ukážme si, ako vyzerá spredu, ako vyzerá zozadu, čo všetko tam je, čo obsahuje. Angle Iron Ball SE2 Cina je zmenšená verzia klasického Iron Ballu. Má teda 20 W s možnosťou prepnúť to až na 1 W alebo úplne vypnúť. Na prednom paneli, ako vidíte, sa nachádzajú klasické ovládacie prvky, hlasitosť clean kanálu, hlasitosť lead kanálu, trojpásmový equalizer, basy, stredy, výšky. Ďalej tu máme samostatný presence pre lead kanál, samostatný volume pre lead kanál a master pre oba kanály. Tu vedľa máme tlačítka, ako prvé je Gain Boost, ktorým pridávam trošku viacej gainu pre oba kanály, prepínanie medzi prvým a druhým kanálom, FX Loop, čím zapíname efektovú slučku. Máme tu vynikajúci Noise Gate, ktorý veľmi dobre potlača šum. Predpokladám, že ste nič vo videu nepočuli alebo nebudete počuť. Hore máme Master Volume Boost, ten pridáva iba samostatnú hlasitosť, tuším nejaké 3 dB navyše, reverb a delay. To je predný panel. Takže na zadnom paneli máme tu vo vrchnej časti ovládacie prvky modulačných efektov ako delay a reverb. Máte tu delay mix, delay time a počet opakovaní, čiže feedbackov. Pod ním máme reverb, máme tu vynikajúci noise gate, vďaka ktorému v demo ukážkach nebudete počuť žiaden šum, nič. A máme tu prepínač impulzov, či majú znieť pred zosilovačom alebo po zosilovači. Dole je vstup na foot switch, ktorým prepínate prvý, druhý kanál a pridávate boost. Máme tu vstup na MIDI, máme tu USB, ktorým budete importovať impulzy kabinetov do tohto zosilovaču. Je tu samostatná efektová slučka, send a return, ear selektor, ktorým prepínate, ktorý kabinet bude, respektíve ktorá simulácia kabinetu bude znieť v tomto balansovom outpute. A môžete ísť do mixu rovno do zvukovky bez potreby, aby ste mali reproduktor. A tu hore je vynikajúca vec, výkonová brzda. Z 20 W viete stiahnuť výkon až na 1 W, prípadne vypnúť potrebu reproduktoru a hráte čisto iba do zvukovky alebo do mixu. Veľmi dobre vymyslené a brzda funguje vynikajúco. Takže zvuk snímam aj z mikrofónu, ale aj z výstupu DI do zvukovky. Do inputu zosilovača mám zapojený output z FM3 a pozrieme sa, ako to vyzerá so zapojením zozadu. Mám samozrejme zapojený kabinet, čiže klasický reproduktor, potom výstup z DI rovno do zvukovky, send a return z FX loopu, MIDI kábel, aby som mohol prepínať jednotlivé kanály. A tu v týchto efektových veciach vidíte, že jedine čo mám zapojené je Noise Gate, aj to je možno nejakých 25% a pracuje vynikajúco. Ďalej káble ťahám do srdca efektov a to je moja FM3, kde mám zapojenú efektovú slučku, tým pádom môžem dávať efekty aj pred zosilovač, aj za zosilovač. Toto celé mám nastavené na 4 scény, clean, low gain a solo, kde clean je kanál 1 a všetky ostatné sú potom kanál 2. A ovládam to prostredníctvom podlahového prepínača Fractal FC12. Je tu vidíte, že mám práve tieto 4 scény, mám tu pridané nejaké krabičky drive a samozrejme ešte Wah pedál, delay, reverb, chorus. Takže ako prvé si predstavíme čistý kanál číslo 1, čo je clean. Vypol som všetky možné efekty z fraktálu, ako vidíte na obrazovke. A takto znie úplne suchý zvuk Angle. Krkový snímač.
nastavenie hlasitosti mám clean je na polovici, čiže na 12. hodine a master je tak na 9. Už tam počujete trošku jemné skreslenie. Teraz zapnem kompresor a equalizerom som si trošku stiahol presence a pridáme ešte jemný reverb. Takže takto znie Angle, pokiaľ začínam čerpať už efekty z fraktálu. Už to je oveľa lepšie, že? Viem si ho prikopnúť, dáme si drive 1, čo v podstate u mňa znamená mikroboost. Hej, pridáme trošku boostu. Dám kobylkový. Veľmi dobre Angle reaguje na volume poťah gitary. Znížim ho dole, pridajme tam delay. OK. Toto je clean kanál. Ten clean si viem prikopnúť. Mám tu drive číslo 2. A toto je že BB preamp. Keď si ho zapnem. To je taký fendrácky zvuk celkom. Dáme tam ešte ten reverb a krkový snímek. Uberiem trošku volume. Ešte viac uberieme volume.
veľmi dobre reaguje. Kobylkáč. Ešte uberme. A je zaujímavé, že takto dokáže Fractal vybudiť lampový aparát. Vypneme. Clean, pridám krabičku. No a mám tu samozrejme možnosť aj VAH pedálu. Konkrétne mám tu Crybaby. A funguje to výborne. Krkový snímač. Takže ja som nadšený, že mne sa podarilo spojiť Fractal s nejakým lampovým zosilovačom a na základe jedného MIDI káblu a nastavení tu zo pár príkazov, kde vidíte, že nastavenie value na 0 je clean kanál a keď prepnem, tak mi to skočí na 127 kanál 2 a už mám low kanál, respektíve teda kanál číslo 2, ktorý ja mám osobne nastavený na 9 hodinu. To znamená, že možno 15% alebo povedzme 20-25% celého skreslenia, pretože potrebujem mať aj low gain kanál a ostatné veci už nakopávam týmito krabičkami. Čiže ja na kanáli 2 využívam ako prvý nakopávač Drive klon, čiže simulácia klonu, a ako druhý tu mám Blues OD, čiže bossový. No a toto to spraví s low gain kanálom Angry. Toto je čistý low gain kanál iba s reverbom a mám tam ešte pridanú grafickú ekvalizáciu, kde mám trošku zdvihnuté stredy a to je v podstate tak všetko. Hej, čiže bez dodatočného skreslenia. Pridáme klon. A keď k tomu pridáme ešte ten Blues OD, paráda. A tak vlastne nastavujem scénu 3, čo je gain. Tam sa mi automaticky zapína v podstate ten kanál číslo 2 na Angli. Ten ostáva stále pre aj low gain, gain, aj solový kanál zostáva stále číslo 2, ten sa nemení už. A iba vidíte, že sa mi prikopáva jedna krabička alebo obidve. A do solového zvuku mám ešte pridaný volume boost, ktorý zdvihne to solo vyššie.
a tým pádom solový zvuk mi znie takto. Samozrejme je tam delay. A ukážme si teraz vynikajúcu vec. Citlivosť, dynamika hry pri práci s volume poťakom. Tá citlivosť na tých strunách je fantastická. Preto to sa mi tá synergia, tie štvorkalbové metódy veľmi, veľmi páči. Pozrite, je to silno skreslený kanál. No a poďme sa pozrieť na tú citlivosť, ako to funguje. Čiže pridám veľmi jemne na jednotku. Trošku viac. Alebo s palcom. Synergia medzi týmito dvoma zariadeniami je úplne fantastická. A pokiaľ toto robí Angle, ktorý je, povedzme si, v takej tej základnej cenovej relácii, lebo cena nového tohto aparátu je 1200 €, tak potom čo musí robiť nejaký Friedman, Bogner alebo takéto aparáty, kde tá cena je 2-3 tisíc €. A je to už sú chrobáky v hlave, že ako to asi tak môže znieť. Lebo toto podľa mňa znie úplne úžasne a testujem to zatiaľ iba deň, 2 v domácich podmienkach na malej hlasitosti a už sa veľmi teším na to, keď budem môcť zobrať tohto Angle do skúšobne a s kapelou to tam proste rozpáliť a užiť si ten potenciál, ako to celé funguje. Keď to vybudím a budem počuť tie váty. Pretože ako ste si všimli, ja to mám zapnuté iba na domáce podmienky na 1 W z tých možných 20 a hraje to výborne. Takže myslím si, že na dnes by to bolo asi všetko a určite sa budem tešiť na nejaké ďalšie videá do budúcna a v blízkej dobe nás čaká ďalšia gitarové výzva. Takže pekný deň vám prajem. Čaute.